Objavte novú dimenziu ochrany s ohňovzdornou penou Penosil PurHub B1. Táto špičková ohňovzdorná pena exceluje v utesňovaní a izolácii stavebných škár a otvorov, čím prináša neoceniteľnú bezpečnosť pre vašu stavbu i jej obyvateľov. S nehorľavou kvalitou a certifikáciou B1 garantuje Penosil PurHub maximálnu odolnosť proti plameňom. Či už sa pustíte do výstavby novej budovy, rekonštrukcie alebo len drobnej opravy, táto pena sa stane vašim nezlyhateľným partnerom v každej situácii. Svoje uplatnenie nájde pri utesňovaní medzier v stenách, stropoch, podlahách a pri izolácii dverových a okenných rámov. Nezverujte svoju bezpečnosť do rúk náhody. Zvoľte Penosil PurHub B1. Produkt, ktorý nielenže spĺňa najvyššie normy požiarnej bezpečnosti, ale zároveň ponúka jednoduchú aplikáciu a vynikajúce izolačné schopnosti pre bezkompromisné riešenie vašich potrieb.